hostujúceho tímu. Možno teraz toho Ocilárom vyjde šanca. Vopelka nedal gól, hoci Slovák zvíhal ruky, pretože toto sa akoby nedalo nepremeniť na prvý pohľad. Áno, celkom určite to tak vyzeralo. No, gólová sirena nám tu zaznela. Vopelka pomýlil nielen Slováka. Áno, áno, to už vyzeralo, že to sa nedá snáď ani nedať, ale naozaj brankár Filip Krasanovský už vyzeralo, že je mimo pozície, kde si ho vyťahol jeden z košických hráčov, ale ako správny brankár bojoval do konca. A...